Do vyhľadávacieho okna v katalógu začneme písať hľadaný pojem. Už pri písaní pojmu sa nám vyroluje ponuka titulov. Môžeme si vybrať z ponuky, ktorá sa nám vyrolovala, alebo klikneme na tlačidlo Hľadať. Zobrazia sa nám tituly, ktorých názov obsahuje zadaný pojem. Ak poznáme iba meno autora, napíšeme ho do vyhľadávacieho okna a v okne napravo nastavíme vyhľadávanie podľa autora. V oboch prípadoch sa nám zobrazia vyhľadávané tituly. Vyberieme si požadovaný dokument a klikneme naň. Je dôležité všímať si jeho status. Ak svieti na zeleno, znamená to, že titul sa nachádza v knižnici a je možné si ho vypožičať. Prezenčná výpožička znamená, že kniha sa nachádza v študovni. Študijná literatúra znamená, že knihu je možné si vypožičať. Ak kniha svieti na červeno a vedľa nej sa nachádza dátum a možnosť rezervácie, znamená to, že kniha nie je dostupná a je potrebné si ju zarezervovať.